Dobrý deň, krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. Vítajte pri mesačnom kolektívnom čítaní pre vodný element a síce pre znamenia ako rak, škorpión a ryby, ale aj pre všetkých, ktorí sa v tomto období nachádzajú v energii vody. Keď vstupujeme do vodného elementu, vstupujeme do sveta emócií, intuície, vnútorného prežívania a hlbokej duchovnej citlivosti. Po energii júla, ktorá vám priniesla emocionálne znovuzrodenie a učila vás kráčať vpred s ľahším srdcom, prichádza august s veľmi silnou témou. Čomu ste pripravení úplne dôverovať, keď už viete, že minulosť je za vami? Mnohí z vás môžu počas augusta cítiť, že sa vo vašom vnútri niečo definitívne mení. Nie navonok, ale hlboko vo vašom srdci. Ako by ste už neboli tým človekom, ktorým ste boli pred niekoľkými mesiacmi. Niektoré bolesti stratili svoju silu. Niektoré obavy už nevyzerajú tak veľké. A niektoré vzťahy prestali mať nad vami moc. August je pre vodný element mesiacom dôvery. Dôvery v život, dôvery vo vlastnú intuíciu. A predovšetkým dôvery v seba samých. Mnohí z vás môžu mať pocit, že váš život vás jemne vedie novým smerom. Možno sa objaví nová príležitosť, nový človek, nový sen. Alebo jednoducho pocit, že ste pripravení začať žiť inak. Tento mesiac vás učí, že nemusíte mať všetky odpovede. Nemusíte vedieť každý ďalší krok. Stačí, že dôverujete tomu, čo cítite vo svojom srdci. Pre vodný element bude august veľmi intuitívny. Môžete mať silnejšie sny, väčšiu citlivosť na energie, pocit, že vás niečo vedie. Alebo zvláštne synchronicity, ktoré vám budú potvrdzovať, že ste na správnej ceste. Mnohí z vás môžu počas augusta prechádzať témou lásky. Nie však lásky plnej chaosu, ale lásky, ktorá prináša pokoj. Lásky, pri ktorej nemusíte bojovať. Lásky, pri ktorej môžete byť sami sebou. A práve to môže byť pre niektorých z vás jedno z najväčších uvedomení tohto mesiaca. Že pokoj je láska. Že bezpečie je láska. A že človek, ktorý je pre vás správny, vo vás nebude vytvárať neustále pochybnosti. Niektorí z vás môžu počas augusta cítiť silnú potrebu oddychu. Potrebu byť viac sami sebou. Potrebu načúvať svojej duši. A bude to úplne v poriadku. Pretože voda nepotrebuje vždy konať. Niekedy potrebuje iba cítiť. A práve v tichu môžete nájsť odpovede, ktoré ste tak dlho hľadali. August je pre vodný element mesiacom hlbokej vnútornej múdrosti. Mesiacom, kedy si začínate uvedomovať, že všetko, čo sa vo vašom živote stalo, vás priviedlo presne tam, kde máte byť. Ak máte pocit, že hovorím o vás, toto čítanie je pre vás. A teda poďme sa pozrieť na váš príbeh. Prosím, Spirit, dajte nám všeobecné energie, o čom bude august pre vodný element. Kolektívne čítanie august. Voda. Wow, hneď prvá karta jasne hovorí cesta duše. To, čo sme pred chvíľočkou povedali, cesta duše. Definitívne nové nasmerovanie, to je kolektívne pre všetkých ľudí tu a teraz, je od 7. júla, kedy sa otvorila veľká spirituálna brána a odvtedy to pôjde august, možno ešte september. Tu budú nové cesty, ktoré začnete cítiť, nové nasmerovanie, ukončovanie minulosti a starých cyklov a začiatok niečoho nového. Či už v kariére, vo vzťahoch alebo celkovo spirituálna evolúcia. Definitívne sa napájate aj vy, vodný element, na svoju cestu duše.
kto som, čo som, kam mám smerovať tu a teraz. Druhá karta je to po česky ústraní, čiže dostať sa niekde do ústrania od pohľadov, názorov druhých ľudí, izolovať sa a naozaj nájsť si ten čas napojiť sa na svoje vnútro. Absolútna rezonancia s naším úvodom. Je tu ešte ďalšia informácia, prosím, Spirit. Voda, august. OK, lebo hovorili, že ešte jedna karta, ale nevychádzala, čiže to bude úplne špecifická karta. A je tu pravda. Wow. Masky musia ísť dole. Pravda vychádza na povrch. A to je vnútorná pravda. Stále hovoríme o vnútornej pravde. Samozrejme, pre niekoho to môže skutočne znamenať, že sa v auguste niečo dozviete. Alebo budete prvýkrát v živote schopní konfrontovať istú osobu. Povedať svoju vnútornú pravdu, nastaviť si nové hranice. Definitívne masky spadnú. Ale stále v kombinácii týchto kariet je to viac o vnútornej pravde. Tá vnútorná pravda, kto som, čo som, tá moja autentickosť, toto vychádza na povrch v auguste. A samozrejme, toto vás nasmeruje na tú správnu cestu. To je krásna karta inak. Cesta tej duše, pretože je jasná, je čistá. Je tam veľa pokoja, harmónie. Doslova je tu pred nimi krásny palác plný svetla. Urobený zo svetla. Pokoj, harmónia, ekvilibrium. Rovnováha. Veľmi pekná energia. A to ústraní, samozrejme, tu sa nám ukazuje príroda. Takže áno, je dobré sa dostať do prírody, do lesa, do hôr, izolovať sa, dať si prechádzku, posedieť si v parku, to čokoľvek vám je k dispozícii. A naozaj meditovať. Zatvoriť si oči a sledovať, aké farby sa mi ukazujú v tom priestore medzi obočím v okolí tretieho oka. A aké myšlienky ma napadajú. Na čo myslím, na koho myslím. A potom ísť hlbšie. Prečo? Prečo sa mi ukazuje táto vízia alebo táto farba? Prečo vidím toto? Prečo rozmýšľam nad týmto? Či už je to z minulosti alebo v budúcnosti. Prichádza tu pravda. A pravda je vždy veľká vibrácia, vysoká vibrácia, ktorá nás posúva vpred. Pre naše dobro a aby nás dostala na túto cestu našej duše. Wow, poďme sa pozrieť na tarotové karty. Takže prosím, Spirit, dajte nám 4 karty. Jednu na každý týždeň mesiaca. August, vodný element. Ešte dve. Zistíme. Ostáva prevrátená, takže poďme na to. Na spodu deku máme kartu, ktorá neexistuje v nejakom inom balíčku, než v tomto tu. A teda je to karta, ktorá sa volá studňa. A znova tá studňa znázorňuje hĺbku našej duše. Znázorňuje tú našu dušu, tú našu cestu tej duše. A áno, tá studňa má veľmi, veľmi hlboké dno. A okolo nej vidíte, to sú tie akoby pára, doslova tá energia, ktorá je okolo nej. A ona sa pozerá na horizont, pozerá sa do budúcnosti, pozerá sa do diaľky. Čo bude?
ale všetko je o tom, že je zosúladená s tou svojou dušou a že rozumie smeru svojej duše. Ona mu rozumie a už sa pozerá na horizont, do budúcna, pretože rozumie, že áno, viem, kam mám ísť. Takže definitívne stále tá istá téma. Pravda vychádza na povrch, cesta duše a tá izolácia, pretože aj ona je tu pri tej studni sama. Ona je tu tiež pri tej studni sama a ide do hĺbky, do svojho vnútra. Takže čo sa tu stalo? 4 týždne augusta, 4 karty. Prvá karta, prvý týždeň augusta je 10 mečov. Toto nie je príjemná energia, ale príjemná je, pretože keď je to desiatka, znamená koniec. Znamená, že tu sa naozaj jeden bolestivý cyklus končí a konečne začne niečo lepšie. Takže áno, keď sme v tejto energii 10 mečov, takže niekto nám do chrbta doslova pichol 10 mečov, to nie je príjemná energia. To nie je niečo príjemné. Vieme si to predstaviť, že toto musí veľmi bolieť. Okolo neho je voda. To sú emócie, to ste vy. Aj keď meče sú vzdušný element, tá voda tu okolo, to sú tie vyliaté doslova emócie. Ten človek doslova vykrvácal emóciami. Náročné obdobie. Je tam sám, nikto mu nechce pomôcť a musí si sám túto energiu stráviť, spracovať. Musí sa z toho dostať sám. 10 je koniec. Už sú to tie posledné bolestivé dni, hodiny. Už ani nie týždne. Toto sa skončí začiatkom augusta. Čiže tu na niečo už sa muselo diať v júli. Na to, aby ste teraz boli v 10 mečov, toto je niečo, čo sa deje 10 dní, 10 týždňov, 10 mesiacov, možno 10 rokov pre niektorých z vás. Ale končí sa to. Konečne sa to končí. To je pre vás veľmi pozitívna správa. Možno to naozaj bolo, pretože v júli ste mali v čítaní, že je nutné naozaj sa posunúť z minulosti a nechať ju tam, kde patrí v minulosti. A môže byť, že naozaj ešte stále aj v tom júli ste spracovali alebo spracovávate, dokončievate absorpciu, spracovanie a naozaj to, že odložíte konečne to ublíženie z minula do minulosti. A je tu veľká šanca, že áno, už prvý týždeň augusta konečne je to koniec. Už viac táto energia nebude aktívna vo vašom živote. Nie tieto myšlienky, pretože áno, meče sú komunikácia, myšlienky, čiže ak tu boli ostré výmeny, argumentácie, hádky, urážky, intrigy, doslova ohováranie za chrbtom a tak ďalej, podľa toho, kto v akej situácii, tak toto sa konečne končí. A už to tu nebude. Nastolí sa mier. Aj jedna strana, aj druhá strana jednoducho si vyčerpala všetky možnosti a už nie je čo povedať. Tu sa to končí. Pozitívne. Druhý týždeň augustový je tu kráľ prútov, ale v reverze. A teda toto je osoba, ktorá nie je veľmi príjemná. V správnej pozícii, ako teraz držím kartu, to je veľmi pozitívna osoba. Je to doslova osobnosť, pretože kráľ prútov je veľmi sexy, je veľmi dobre vyzerajúci človek, je veľmi rozhodný, zdravo sebavedomý, výborný líder, vie, čo chce, ak je to vo vzťahoch, vie, koho chce a ide za tým, nikto a nič ho nevie zastaviť. Silná rozhodnosť, zdravé sebavedomie, vie si nastaviť osobné hranice, nemá problém s fungovaním v tomto živote, veľmi vášnivý, veľmi rýchly a veľmi sexy, atraktívny, super atraktívny človek. V reverznej situácii je to niekto, kto je skoro presný opak. A síce je to človek, ktorý je možno lenivý, absolútne nedobrý vodca, môže to byť manipulátor, niekto, kto používa slova, aby urazil, aby ublížil. Nie je dobrá energia. Lenivý, neschopný, arogantný, manipulatívny, alebo naopak veľmi hanblivý, izolovaný a neprístupný človek. A toto je podľa mňa spojené s že toto bola osoba, ktorá bola vo vašom živote dlho aktívna a ktorá naozaj vám ublížila, milé dámy a páni, a teraz s touto osobou sa to končí.
Vy už nemusíte byť s touto osobou dávno vo vzťahu. Toto môže byť už vzťah, ktorý sa ukončil možno aj 10 rokov dozadu, ale konečne teraz energeticky, myšlienkovo a emočne už na vás nebude vplývať tento vzťah. Ako náhle pre vás sa to skončí, táto osoba to pocíti. Čiže ako náhle vy zastavíte tú energiu, už tam nie sú myšlienky ani emócie, nič, je to mŕtve pre vás tá situácia. A automaticky tá osoba, ktorá vás neustále provokovala a živila sa z toho, že vám to stále vadí, že vy ste sa ešte cez toto nepreniesli, to ich doslova vždy nakoplo energiou, zrazu oni teraz strácajú svoju moc. Vy ich ignorujete a oni to nevedia prežiť. Takže tu môže byť, že áno, druhý týždeň augustový táto osoba sa vám ozve. Začne si znova otvárať dvierka, pretože vy ste ich zatvorili a oni ich musia trochu potvoriť a dať si nohu do dverí, pretože oni nechcú, aby vy ste úplne zatvorili dvere. Nie, že by vás milovali a chceli byť s vami, ale pretože táto osoba možno ani nevie milovať a chcieť byť s niekým, táto osoba len potrebuje vlastniť, manipulovať a využívať, zneužívať. A keď stratí svoju obeť, a vy ste obeť, keď stratí svoju obeť, tak samozrejme musí hľadať novú, ale kým nájde novú, bude sa vždy snažiť dostať vás späť. Čiže falošná maska, falošné sľuby, falošné všetko, len aby vy ste znova potvorili tie dvierka. Pozor na to. Samozrejme, kolektívne čítanie, toto nie je príbeh pre každého, kto počúva toto video. Ale je tu osoba, alebo sú tu osoby, ktoré toto musia počuť. 5D vás doslova varuje, že táto osoba nie je kráľ prútov v správnej pozícii. Je to kráľ prútov v reverznej pozícii. A síce niekto, na koho si treba dávať pozor a koho si definitívne netreba púšťať do života. A vy už tú skúsenosť máte. Vy už viete, kto táto osoba je. Tá maska spadla, pravda vyšla na povrch. Ak jej dáte znova šancu, znova budete tam, kde ste boli pred mesiacom. A toto rozhodne nechcete už zažiť. Takže pozor na to, ale tá osoba sa bude snažiť o vás. 2. augustový týždeň, 3. augustový týždeň začínate byť možno na seba hrdí. Pretože to vyzerá, že poviete nie. A teda je tu karta nádeje. 3 prúty je definitívne nový začiatok. Pozerám sa na horizont do budúcna, ako aj tá studňa. Do budúcna sa pozeráte, do lepšej budúcnosti. Rozumiete tomu, že vesmír má pre vás v zálohe niečo lepšie. Veľmi podobná aj táto cesta, veľmi podobná aj táto cesta a veľmi podobná aj tá cesta duše. To sú všetko tieto cesty, ktoré sú pred vami. To je cesta, ktorá je pred vami a znamená to, že áno, čaká vás ďalší soulmate. Je tu kontrakt, ktorý máte podpísaný s niekým iným a teda teraz, keď ste zatvorili dvere pred týmto toxickým vzťahom, automaticky sa vám otvárajú nové dvere a konečne vám môže prísť do života ten ideálny soulmate, na ktorého ste dlho čakali. Áno, tento človek vie zahrať divadlo a môže byť fantastický. Keď je dobrý, tak je wow, ale on to necíti, čo robí. Toto je narcisista. Toto je človek, ktorý vie manipulovať a ktorý vie zahrať divadlo, ale nič z toho necíti. Vie vám povedať krásne slová, vety, ale to všetko je divadlo, to nie je precítené, to je naučené, to je rozdiel. A teraz si to uvedomujete, teraz tomu rozumiete, že tu ja naozaj musím zatvoriť dvere. Toto bola čisto len lekcia. Áno, bola to lekcia. Lekcia zvládnuť to, že poviete nie. Ten 2. týždeň augustový, keď príde táto osoba znova vás prosíkať a hodí si tú masku, vy musíte cez ňu vidieť a vy musíte povedať nie. Toto je absolútna podmienka toho, že spracujete konečne ten cyklus, ktorý sa vám opakoval možno aj niekoľko životov. Niekedy sa nám situácie opakujú, až kým sa nenaučíme tú lekciu.
A to tým myslím, že naozaj v tomto živote možno už ste prežili posledných 20 životov s tým, že táto lekcia tam vždy bola. A možno vždy ste ostali s tým toxickým partnerom, pretože áno, v histórii to bolo tak, že ľudia sa nerozvádzali a teda ostali v toxickom vzťahu, pretože mali rôzne dôvody, komunita, náboženstvo a tak ďalej. Prežitie doslova. V dnešnej dobe je to inak. V dnešnej dobe si človek môže dovoliť odísť bez toho, že by ho odsúdila komunita tak silno ako kedysi. Nehovorím, že komunita vás bude podporovať, ale áno, niekde áno, v iných štátoch, v iných krajinách, možno aj na Slovensku a v Čechách, ale väčšinou tá blízka rodina je proti rozvodom a teda nepodporuje tie svoje deti v týchto ťažkých situáciách. Ale to je stále možné a ľahšie, než to bolo kedysi. A teda treba nabrať odvahu, treba sa postaviť a treba si uvedomiť, že toto je emócia, ktorú ja už zažiť nechcem. Ja takto žiť nechcem, že mi niekto bude neustále do chrbta meče hádzať. Podobné symptómy sú napríklad, chcete niečo si otvoriť nejaký biznis a tento človek vám povie, na čo by si to robila a prečo a bla bla bla. Nedovolí vám to, nedovolí vám rásť, nedovolí vám ísť späť do školy. Všetko je o ňom a o jeho kariére a o jeho biznise a nič nie je o vás. A na všetko, čo navrhnete, vám to vždy len zhodí zo stola. Zlé to je, nie, toto nie a tak ďalej. Všetko je po ňom. Izoluje vás od sveta, od kamarátok, od rodičov, od súrodencov. Na každého niečo nájde. A všetko to zabalí do toho, že nám je dobre, nám dvom a ja ťa tak milujem a ty si najlepšia na svete a lepšie je nám, keď sme sami, nech sa tu nikto medzi nás neplete. To je jeho výhovorka. Ale opäť je to lož. Nie je to pravda. Je to len manipulácia. Takže tu nás začína byť konečne tá nádej, tretí týždeň, 3 prúty. Konečne mám nádej, že tu a teraz sa zbavím tohto toxického kráľa prútov v reverze a začína tu byť šanca, že konečne príde možno kráľ prútov v správnej pozícii. Možno kráľ mincí, možno kráľ pohárov. To je jedno, aký kráľ, ale konečne niekto v správnej pozícii. S dobrým charakterom, s dobrým úmyslom, s čistými emóciami. Štvrtý týždeň je tu smrť, škorpiónska energia, vaša energia, transformatívna energia, vaša stará verzia a tento toxický vzťah konečne je mŕtvý. De facto. Nedá sa už oživiť. A prináša po smrti reinkarnácia. Čiže je tu znovu zrodenie, je tu veľká šanca na novú krásnu etapu vášho života. Ešte nie v auguste, ale už september, október sú dobrí kandidáti na to, že sa tu niečo zmení. Vy už budete cítiť tú pozitívnu energiu od 3. týždňa, ale ešte tu nebude to stretnutie s tým právým a tak ďalej, to ešte nie, ale bude, a je to nutné, aby to ešte nebolo, pretože vy sa potrebujete ešte trošičku dočistiť z tohoto celého, pretože síce to končí a síce poviete nie a dupnete si nohou, možno prvýkrát vo vašom živote, avšak stále budete potrebovať ešte nejaký čas si to dočistiť, mentálne rozobrať a prijať. A potom budete pripravení na stretnutie s niekým iným, samozrejme. Silnejšie tu cítim lásku a vzťahy, ale tento príbeh sa dá krásne aplikovať aj na prácu a kariéru. Čiže namiesto toxického, manipulatívneho partnera to môže byť firma, správanie šéfa, šéfky, kolegyne a tak ďalej. Poďme ďalej, prosím. Rada. Čo teda radíte? Čo radíte vodnému elementu? Wow. Takže to je ostrov pokladov. Ostrov pokladov, čo znamená, že niečo úžasné vás čaká. Keď sa na to pozrieme, dobre, sú tu samé srdiečka, takže áno, je tu niečo, čo bude pre vás absolútne wow. Inak tá korytnačka má na chrbte misu, ktorá sa s tým, čo je hore, podobá aj na pohár, takže áno, môže to byť áno aj pohár lásky, nový vzťah presne pre viacerých z vás, ale tým, že je to poklad, sú to peniaze, je to niečo lepšie, definitívne lepšia cesta, lepší vzťah, lepšia práca, lepšia kariéra, niečo, čo je v súlade s vaším životom, pretože tu, ak si všimnete dobre, je tvár v tomto akoby pohári hore, takže tá tvár je znova ten 5. dimenzia, a vyššie dimenzie, vaše vyššie ja, vaše vnútorné ja, vaša osudová cesta. Toto je dané, toto je niečo,
čo je vám osudom dané. 9 hovorí o tom, že presne sme krok pred tým ukončením. Čiže keď sa toto ukončí, ešte to nejaký čas bude trvať, kým sa dostanete z toho úplne 100%. A 9 znamená, že ešte ste iba jeden krok pred tým, nech sa to totálne doznie všetko a potom vás čaká doslova ostrov pokladov, čiže maximálna pozitívna budúcnosť. Všetko sa deje pre vás, nie proti vám a to, čo sa deje tu v auguste, je definitívne v súlade s vašou cestou duše. Pravda vychádza na povrch, nastavíte si hranice a možno sa budete izolovať na nejaký čas od tejto osoby a od ostatných, aby ste si to všetko dobre ujasnili, ale stojí to za to, pretože to, čo prichádza neskôr, je ostrov pokladov. A verte mi, že ostrov pokladov neznamená len financie, peniaze, to znamená hojnosť. Hojnosť sú zdravie, krása, harmónia, financie, áno, finančná hojnosť, ale je tu aj láska, taký ten naplnený pohár. A čokoľvek to pre vás znamená, to je ostrov pokladov pre vás. Wow, fantastické čítanie, definitívne si ho vyhláste za svoje, pretože stojí za to. Tento mesiac nie je o tom, aby ste sa ponáhľali. Je o tom, aby ste sami sebe dôverovali, aby ste počúvali svoje srdce a aby ste si dovolili veriť, že to najkrajšie možno ešte len prichádza. Áno, ostrov pokladov ešte len prichádza. Už ste v 9, už ste kúsok od neho, už je vám na dosah. Ak energia tohto čítania s vami rezonuje, vyhláste si ho za svoje v komentári. Napíšte jednoducho, vyhlasujem si toto čítanie za svoje. Môžete si objednávať Reiki liečby na diaľku. Video o Reiki o chvíľku uvidíte na obrazovke vľavo hore. Taktiež si môžete objednať regres minulých životov, kde sa dostávame do vašich minulých životov pomocou sugestívnej hypnózy. Deje sa to v online spojení. Môžete si pozrieť aj video o tom, ako funguje karmické čistenie, tzv. Reiki z PLR. Ďalšie služby sú súkromné tarotové čítania, kvetové esencie doktora Bacha, ktoré vyrovnávajú emočné telo. Kurzy Reiki a kurzy tarotu bežia v plnom prúde, takže môžete sa prihlásiť kedykoľvek. Vedeli ste, že práve leto patrí medzi obdobia, keď pokožka starne najrýchlejšie? Nie kvôli veku, ale kvôli slnku, dehydratácii a poškodeniu ochrannej bariéry pokožky. Preto počas leta nepotrebujeme pleť len čistiť, potrebujeme ju predovšetkým vyživovať, regenerovať a chrániť. Omniessence obsahuje prirodzenú ochranu približne SPF 6, ktorá podporuje prirodzenú obranyschopnosť pokožky počas bežného denného pobytu vonku. Po kúpaní alebo výraznom potení je však potrebné produkt znova aplikovať. Ak vás trápia pigmentové škvrny alebo chcete počas leta podporiť rovnomernejší vzhľad pleti, siahnite po Omniessence Silk. Okrem výživy, regenerácie, pomáha redukovať viditeľnosť existujúcich pigmentových škvrn a podporuje zdravší a zjednotenejší vzhľad pokožky. Osobne počas dňa používam Omniessence a večer siaham po Omniessence Silk, aby sa pokožka počas noci zregenerovala po slnečnom zaťažení. Ak by ste si mali vybrať len jeden produkt, vyberte si Omniessence Silk, pretože robí aj. Vaša pokožka nepotrebuje viac produktov, potrebuje len tie správne, prírodné a organické, plnostrebateľné produkty. Viac informácií o kozmetike J.K. Janik, ktorá je mojou kozmetikou, samozrejme ja ju nevarím, nerobím, robí sa v továrniach, je to nadnárodná spoločnosť, ale je to moja kozmetika, ja som jej founder, takže jkjanik.com/sk môžete si všetko prečítať o ceste, ako vlastne táto kozmetika vznikla, jej ohodnotenia, kde sa predáva, ako firma funguje. Váš zľavový kód pre Sirius Tarot divákov je Sirius30, čo znamená 30% zo všetkých oficiálnych cien. Táto zľava neexistuje nikde inde na svete. Kľudne mi môžete napísať aj e-mail na siriustarot2020@gmail.com a môžem vám viac povedať o tom, čokoľvek vás zaujíma. Taktiež nezabudnite na newsletter Sirius Tarot 2020. Prihlásením získate duchovné vedenie, rituály, vysvetlenia pojmov, energetické cvičenia ako darček hneď na začiatku, vedenú meditáciu zdarma. Prihlásenie je rýchle a bezplatné, stačí, ak pôjdete na moju web stránku www.siriustarot2020.com
a o 5 sekúnd sa vám na obrazovke zobrazí okienko na newsletter, vložíte svoj e-mail a automaticky budete zapísaní. Kedykoľvek sa vám bude chcieť, môžete sa aj odhlásiť. Ako som povedala, je to zdarma a máte tam veľmi veľa informácií. Taktiež na tejto web stránke si pozrite časť blog. Je tam veľmi veľa článkov o spiritualite, astrológii, o karme, darme a tak ďalej. Mnohé spirituálne pojmy sú tam vysvetlené, takže odporúčam pozrieť si web stránku, venovať tomu 5 minút. Máte tam veľa vecí aj o mne, kto som, čo som, moje fotografie, veľa ľudí chcete vidieť, ako vyzerám, tam uvidíte, ako vyzerám. Všetko tam máte, sú tam aj ceny za všetky služby, takže sú aktuálne, môžete si to všetko pozrieť. Choďte na web stránku, definitívne si myslím, že sa veľa vecí dozviete. Nič tým nestratíte. Prajem vám pokojný, intuitívny a požehnaný august v energii vody. Ďakujem za vašu prítomnosť. Namaste.